V roku 2026 vás čaká súd. Čo očakávate? Bude to spravodlivý proces? Verím v spravodlivosť. Je silnejšia ako manipulácia. Som si istý, že pravda vyjde na povrch. Nemám obavy. Keď sa zopakovali zrušené voľby, prezidentom sa stal Nikušor Dan. Akým je prezidentom? Ľudia to vidia. Nemám k tomu čo dodať. Spýtajte sa ich, ako vyzerá Rumunsko. Sú toho plné noviny. Ktoré neboli slobodné, keďže ste v nich nemohli kandidovať, ste sa rozhodli stiahnuť do súkromia. Oznámili ste, že sa už viac nebudete politicky angažovať, že sa budete venovať svojej rodine. Pán Georgescu, prečo ste to urobili? Pretože v prvom rade nie som politikom. Som najmä kresťan, nie politický človek. Verím ale v dôstojnosť a budúcnosť môjho národa a niečo preto robím. Bojujem za to. Ide o nezávislosť a slobodu krajiny. Vrátim sa ešte k politike. Rumunský štát nerešpektoval vaše rozhodnutie a boli ste obvinení z ťažkých zločinov. Prečo to urobili, keď ste povedali, že do politiky sa nevrátite? 2025. Why they did it? If you said publicly that you will not go to politics, why they charge you with acquisitions that are so ridiculous, as we said in the beginning? Ako súkromná osoba ste nepredstavovali žiadne nebezpečenstvo pre establishment. Prečo to urobili? Opäť, to je ich problém, nie môj. Musíte sa na to spýtať ich. Ja viem, aká je pravda. Žijem pre pravdu a viem, akú moc majú v rukách rumunskí voliči.